Čaute ľudia, vítam vás do nového videa. Dneska som tu s Samom. Čau. A sme tu skoro ráno, je ešte iba 11:25, no ako viem, hej, trošku je to už po obede, ale ešte sme tak nikdy aj netočili, že skoro ráno. A čo, povieme im, čo sa stalo? No. Dneska okolo pred 10 minútami nám napísal nejaký Joker. No, ja som ho večer videl a som mu poslal žiadosť. On mi poslal like a som mu napísal, počkajte, ukážem toto hlavne. Dneska budú videjka iba dve. Nechoď tak blízko. Počkaj, Joker. On mi napísal o 11:12, vidno? Áno. Hej, tak ahoj, ty si reálny Joker. Áno, prečo sa pýtaš? Len tak ma to zaujímalo, lebo som ťa videl na Facebooku. Haha, tak dneska sa stretneme na ulici 1. maja. Zraz 11:25, lebo minúta mi nejde dobre. Takže zatím čus. Ľudia, už tu na ňu dlho čakám a je tady. Haló, Jokery? Nepočujem ťa. No, vidíš. No, ja som ti dneska písal. Áno, ja ťa viem. Ty povedal, že sa máme stretnúť na ulici 1. maja. Áno. A, no, aké, ty si reálny? Áno. A ako máš Facebook? Joker. Ale skáde máš Facebook? Aký máš telefón? Redný. Klauni majú masotí telefóny. OK. Koľko máš rokov? 700. Nie naozaj koľko. Dobre. A poznáš Slendermana? Áno, to je môj brat. A vraha z Dark Webu? Áno. A rúžový satan? Áno. A skade poznáš rúžového satana? Ja som s ním kamarát. A minule som počul, že si ukradol Slendermana. Áno. Tak, zatím čus. Čaute ľudia, ja som videl, že môj kamarát bol s takým Jokerom a neviem, kde som. To je kto? Joj, ty si kto? Prečo si zabil? Prečo si zabil Jokera? Nezabil som. A kde je? Ja neviem, kto to je Joker. Jak to mi píše? Opač. Prosím, nech to není Slenderman. A bohužiaľ nie je. Kde je? Tu je zase. Kde si bol? Som bol doma. A kde máš tvoj domov? V lese. A s kým bývaš? Slendermanom. A však si ho zabil, ne? Či? Áno, on je tam. Vnútri na mojej úžby. Tak ho zajtra, alebo dneska oživíš. Môžeš. Musíš. Ogáň, to mi daj pokoj. Ja som ho zabil. To je môj kamarát. Ľubko, môžu ja z toto paličku jezem, skadzi prišla. To si co v sebe stalo? Daj mi moju masku. Wstawaj! Wstawaj!
O co? O tú paličku. Áno. Teraz tu. Co s tým paličkou? To je to. Daj mi pokoj. Napíše tvoj otec. Co? Ja mám oca a ja dúfam, že pošol pre mlíko a neprišiel nazad. Jak som mal 5 rokov. Haló. Čaukry. Haló. I'm an agent of chaos. Oh, and you know the thing about chaos? It's fear. Okej. Máš ísť domov. Okej. Takže ukončíme to ešte. Pre pokračovanie dajte 11.